There were no signs. It came without warning. To us all. The desperate few struggled to survive. Desperation and trust are seldom allies. So began a millennium of conflict. A thousand years of war. The greatest warriors the world has ever known. The reason they fight, lost to the ages. And yet, here they still stand, searching for a sign of peace. I will show them. I am Apollyon. Čaute, čaute, víta vás Tomsk pri prvých dojmoch na hru For Honor. Táto hra je od spoločnosti Ubisoft, ktorá je zároveň vývojárom aj vydavateľom hry. Táto hra beží na engine Unreal Next a bola vydaná na platformy Microsoft Windows a PlayStation 4 a ešte aj Xbox One. Očakávaný release tejto hry je plánovaný na 14. februára 2017. Takže poďme si ukázať menu. Tuto vidíme náš odznak, emblem, to je náš nickname a dole sú nejaké body, ktoré neviem aj čo znamenajú, ale toto posledné, to sú vlastne naše kredity, za ktoré si kupujeme armor a vylepšujeme si veci. Ďalej máme tu menu play a máme tu na výber multiplayer, to si ukážeme neskôr. Potom tu je quick match, automaticky nás to okamžite hodí do bitky. Potom tu je custom match, v ktorom si môžeme vybrať vlastný mod hry a mapu, ktorú chceme hrať. Potom tu máme how to play. To je niečo ako tutoriál, môžeme tu trénovať proti botom, alebo je tu aj free mode, kde si môžeme robiť čo chceme a proste trénovať. Potom sú tu videá
a ktoré ukazujú, ako bojovať a podobne. Vlastne to je taký tutoriál. A potom je tu tlačítko Quit to Desktop. Potom tu je kustomizácia a sú tu hrdinovia. To si ukážeme neskôr a ukážeme si, prečo sa to volá hrdinovia. Takže tuto sú zatiaľ všetci hrdinovia. Vidíme, že si môžeme vybrať hrdinu. Takže je tu Warden, to je nejaký rytier. Potom je tu Conqueror, to je ďalší nejaký rytier. Potom tu je Rider, to je Viking. A potom tu je Kensei, a to je samuraj, za ktorého hráme aj my. Máme ho na leveli 3, ako môžete vidieť. A môžeme si ho customizovať. Takže takto vyzerá. A môžeme zmeniť vzhľad. Vidíme, že môžeme si zmeniť jednotlivé časti armoru, napríklad čestku. A môžeme zmeniť emblem na tejto čestke. A potom ešte tu máme na výber také vyrité symboly na čestku. A potom tu ešte máme aj symboly takéto grafické, ktoré si tam môžeme dať. Takže potom tu máme ešte napríklad aj na ramena, to isté. A vlastne každú časť armoru si môžete takto customizovať. Potom si môžete customizovať aj zbrane. Zbrane sa skladajú z viacerých častí. Je tu čepel, potom je tu ten guard, čo vám chráni ruku. A potom je tu hilt ako rukoveď, hej. My si napríklad hilt môžeme zmeniť a vidíme, že nám to pridáva iné štatistiky. Potom na konkrétnu itemku ešte môžeme ju upgradeovať pomocou peňazí a salvage. Môžeme ju zmeniť po grafickej stránke, buďže bude vyzerať inakšie. Alebo potom ju môžeme ešte rozobrať, za ktorú získavame tú salvage, za ktorú potom upgradeujeme. Takže si ju equipneme najprv. A vidíme, že sme si to equipli a máme tu blade. Vidíme, že si môžeme zmeniť aj čepel nášho meča. A guard si nemôžeme zmeniť, lebo nemáme. A potom tu máme ešte skilly, ability takzvané. Takže máme tu 4 skilly ako na moba. Ako keby sme hrali mobu. Takže máme tu recovery, staminy. Máme tu, že minioni vedľa nás budú rýchlejšie a väčší damage budú dávať, potom vám to obnoví život. A potom areal attack, ktorý dá vysoký damage v viacerých nejakých oblastiach. Potom tu vidíme, že tie skilly majú aj jednotlivé ranky a každý rank je vlastne iný skill s inými štatistikami. Potom tu máme animácie poprav, hej. Keď zabijete hráča, tak si môžete vyberať alebo aj kúpiť si nejakú animáciu, ktorú vykonáte, keď niekoho zabijete. Môžete ich vidieť, že niektoré sú naozaj pekné. A potom sú tu ešte animácie. Napríklad je tu jedna animácia, potom je tu ďalšia animácia, že kolaps, hej, spadnete. A potom sa postavíte a potom tu máte rally. Takže hurá, hej. Takže toto by bolo všetko k abilitám a ku customizácii hrdinu. Ďalej môžete hľadať gear, hej. Keď si kúpite, môžete si kúpiť za in-game cash a dostanete random pack veci. A keď si kúpite premiovi, tak dostanete nejakú rare itemku, že proste väčšej hodnoty. Potom máme tu progresiu, vidíme tu, že na akom ranku, aké veci sa nám odomknú, hej. Proste je tu nejaký progres systém, ale väčšinou sú to iba vzhľadové veci, že sa vám odomykajú farbičky a symboly a blbosti, hej. Takže môžete vidieť, že je toho ako dosť, ale sú to iba farbičky. A potom tu je How to Fight. To je veľmi dobré. Máte tu popisy, že čo robí. A potom tu máte komba, hej. Keď spravíte nejaké kombo s myškou, tak tu máte
vysvetlenie, čo to urobí, hej, a všetky kombá, ktoré môžete robiť s tým hrdinom. Potom tu máme nejaké základné video. Toto video vlastne ukazuje, ako sa hrá za tohto samuraja a je tam vlastne také video k tomu. A potom tu je advanced video, nejaké pokročilé. A toto vlastne sa sústreďuje na nejaké pokročilejšie prvky. Takže, ideme ďalej. Je tu store, hej, proste čo v store povedať. Je tu proste štandardná edícia, deluxe edícia a gold edícia. Proste hovoria, kúpte si našu hru. To je celý store. Potom je tu social, group. V group môžete si vytvoriť skvady a môžete hrať s friendami. A vidíme tu vlastne počet online ľudí práve a podobne. Máme tu ešte nad vysvetlený, keby sme nevedeli, čo to znamená. No, potom tu máme profil. Vidíme tu vlastne naše štatistiky. Máme tu emblem editor, v ktorom si môžeme zmeniť náš emblem, náš znak. Ďalej je tu frakcia samuraj, za ktorú hráme. Keď si vytvoríte účet, tak môžete si vybrať medzi rytiermi, vikingmi a samurajmi. Potom tomu sú nejaké ďalšie štatistiky, aké máme KDčko, koľko sme odohrali a aké máme ratio prehrier a víťazstiev, hej. Takže máme KDčko 2, čo je dosť v pohode, hej. Takže, tak. Je tu nejaká match history a to neviem, čo je konkrétne. Takže to je asi tak všetko. A potom tie options. Je tu controls. Tu vlastne vidíme, ako sa čo ovláda. Môžete si to všetko ponastaviť, hej. Môžete zmeniť aj sensitivitu, čo je dosť v pohode. A môžete si zmeniť už aj nastavenie klávesnice. Takže bindy na klávesnici. Potom tu máme language. Je tu vlastne English a podobne. Ale je tu aj čeština. Áno, je tu čeština, ale iba ako titulky a podobne. Potom display, proste klasické nastavenie displeja, hej. A potom tu je grafika. Ako môžete vidieť, že grafiku máme nastavenú na maxime. Akurát motion blur máme vypnutý, lebo motion blur nejak moc nemusím. Ale ináč úplne na maximum všetko, ako sa dá. Audio je pohode nastavenie, je tu master volume, čo je dosť ako pozitívne. A potom to je user interface, kde si môžete nastaviť, čo chcete, aby sa vám na uličku zobrazovalo a ako veľa toho chcete, aby sa vám zobrazovalo. Takže sme v menu a poďme si ukázať nejaký ten fight a ako vyzerá táto hra. Takže poďme na multiplayer. Vidíme tu takúto mapku. Hore máme, že orders. Orders sú vlastne daily questy. Urobte niečo a dostanete za to toto, hej? Proste klasické daily questy. Takže vidíte tú mapu. Na tejto mape sú tri frakcie, ktoré bojujú proti sebe a obsadzujú si územia. A sú tu tri rôzne mody. Vidíme tu žltých, to sú vlastne rytieri, potom červení, to sú vikingovia, a potom sú tu zelení a oni sú vlastne samurajovia. Potom sú tu eventy, ale tie nejak moc nefungujú teraz. A sú tu tri rôzne mody, ako som hovoril. Je tu 1v1 duel, to si moc ukazovať nebudeme, to je vlastne jeden hrdina proti inému hrdinovi. Klasické PvP 1v1, hej. Malá mapa a idete proti inému. Potom tu je 4v4 domination, toto je taká moba. Je tam jedna lajna a minioni a toto si vlastne ukážeme. Potom je tu 2v2 brawl a to je vlastne niečo ako 1v1 duel, iba že to je 2v2 duel, hej. Ale vlastne tuto minioni nie sú.
Takže vidíme tu tieto malinké územia, na ktorých sa bojuje. A je tu 4v4 Domination. Takže dáme si play. Takže nám to hľadá nejaký meč, do ktorého by sme sa mohli pripojiť. A už nám to aj našlo. A vidíme tu nejakú pevnosť. Takže môžeme si vybrať nášho hrdinu. Vidíme, že tu je listing všetkých hrdinov, ako bolo v menu. Je tu aj Conqueror, Warden, čo sú vlastne rytieri, a potom je tu Rider, čo je vlastne Viking, a je tu náš samuraj. Takže vidíme vlastne útočníkov, my sme obrancovia, takže si vybereme našho samuraja. Vidíme tu vlastne naše skilly, ktoré máme. A kľudne môžeme dať asi ready. Takže je tu versus dva týmy proti sebe. My sme v modrom. My sme vlastne obrancovia. A oranžový tým sú útočníci. Takže sa nám to načítalo. A tuto vlastne vidíme tú mapu. Takže je to nejaká tu pevnosť, je tam nejaká balista na pozadí. Takže ideme do útoku s našim samurajom. Vidíme pred nami nejakých minionov. Áno, to sú, títo vojaci sú vlastne minioni, ktorí bojujú proti sebe a potom vlastne zaberáte si lineu ako na dote alebo na lolku. Takže je to nejaký nepriateľ, ktorý má hneď seka, takže ty vole, ideme preč. Ale tak ináč môžete vidieť, že to je vlastne obyčajná moba, hej. Máte tu 4 skilly a hrdinov, ktorí bojujú proti sebe. Takže mne sa nejak nedarí tohto, už to je príbeho ďalší, nepriateľ. Uha, tak toto je trošku nebezpečné, sú tu dvaja proti mne, hej, musím sa trošku kryť. A nejak na mňa chcú zautočiť. A teraz by sme zozadu ho mohli dať, a my sme netrafili. A zozadu na mňa išiel, zozadu. Ty vole, on nás zabije. Dobre, takže práve nás zabil nepriateľ, hej. Teraz môžeme vlastne čakať, kým nás niekto oživí, alebo sa respawneme. Tak asi ten respawn. Takže sme sa respawnovali a ideme zasa bojovať. Ja dúfam, že to vyhráme, lebo zatiaľ prehrávame, hej. V pravo hore sú štatistiky. Takže tu je nepriateľ, mohli by som seknúť. Dobre, aj sú dosť zozadu, takže je tu príležitosť. Dobre, zasa. Ne, oni nás zasa... odsekli mi hlavu. Videli ste to? Ako, vat. OK, takže 10 sekúnd budeme čakať. Môžeme sa popozerať zatiaľ po mape. Ako bojujú. Takže vidíme, že dosť prehrávame, hej. Oni majú už skoro 400 skóre, my máme niečo cez 200. Takže ideme tam a skúsime už dať nejaký ten kill. Lebo ako neskutočne sa mi nedarí, hej. A tuto za nami je nejaký nepriateľ, tak by sme ho mohli tu zabiť. Ideme do neho sekať, poď, umri. Ešte. Oh, ešte sekni. Ale musíte uznať, dobre kryje, hej, dobre kryje. Ale sme tu dvaja na neho, takže by sme to mohli dať. Dobre, tak to... On nás zabije. Čože? Dobre, takže... Videli ste úplný fail, hej. Trikrát po sebe nás zabili. Naše skóre je 160 a ich je 625. OK. Ako prehrávame na plnej čiare, ale tak ako nemôžeme sa vzdávať, hej. Je tu nepriateľ, tak skúsime seknúť s našou katanou do chrbta. O, tak to nebolo až také moc silné, ale teraz sme mu zobrali dosť HP. A pribehli mu ďalší na pomoc, takže sa radšej stiahneme.
Takže si to obideme a ideme na neho zasa zautočiť. Pekne zo zadu. Bum. A ešte jednu. A ešte jednu. A je po ňom. Dobre. Dali sme prvý kill. Dali sme kill. A poďme ešte na tohto zautočiť. Tak prebojujeme cez minionov. A skúsime ho... O, super, takže je mŕtvý. Týchto minionov tu poničíme, nech sa dostaneme viacej dopredu. Ako vidíme, minionov dávame na one shot, lebo pochopiteľne my sme hrdinovia. My nie sme obyčajný vojak. Takže sa trošku stiahneme, aby sme videli situáciu, ako prebieha. A tuto je C-čko, takže si doplníme životy, hej. Lebo keď ste na svojom bode, tak vám to doplňa životy. Takže sme stratili bod A, ale to nás nejak moc netrapí, lebo máme tu zase ďalší fight, je to nepriateľ, ktorého by sme tentokrát už mohli dať. Vidíme tu aj, že tu máme rôzne typy útoku. Dobre, už je po ňom. Trošku nás sekol a tuto vidíme, že môžeme útočiť aj z hora, z boku, z hlava a podobne. O, nejak nás sekajú, okej. Okay. Tak poďme to tu vyčistiť rýchlo. Čiže to tu poničíme a... Bum. Dosť mi to pripomína ako Mountain Blade alebo Tiger Knight s tými možnosťami útokov, že môžete seknúť z hlava, z práva alebo... Z vrchu, hej. Dali sme si teraz heal, ne vlastne heal. Toto je, aby naši minioni boli silnejší a dávali väčší damage. Takže naši minioni budú teraz silnejší, takže budeme viac pushovať dopredu. A ja si musím pripraviť na tohto nepriateľa, lebo za chvíľku bude asi fight. A možno iné, trošku sa stiahol. Dobre, takže poďme dopredu. Vidíme, že sme to už vyrovnali. Sme na začiatku úplne prehrávali na plnej čiare. A teraz sme to vyrovnali. Takže teraz nás dobehol a zabil nás. Ale vidíte, že vyhrávame. Máme 700. A ich tým... No, o stovku menej má. Takže ako... Vidíte, že proste ten fight bol úplne prehratý a my sme to ako vyrovnali, takže ešte môžeme stále vyhrať. Takže ideme do útoku, tuto vidíme nejakých, tu je nejaký nepriateľ, to by sme mohli dobehnúť a seknúť ho s katanou. No, takže tuto sme dobrý dali kill, s tými miliónmi. A ideme na pomoc. Ideme seknúť tohoto, čo uteká. Dobre, takže je tam ďalší kill a je tu ešte ďalší pána hlavne, toho tiež dáme. Ne, on prešiel? Ešte raz sekne. Ne, my sme ho dali. Ne, to bol assist asi. Dobre, takže môžeme ísť dopredu už konečne. A je tu ďalší nepriateľ, ktorý by sme mohli zasadať a... Poď. Takže vidíme, že ich úplne plátime o 106, aby sme tohoto než musíme doraziť ako... Jeden hit do neho a je po ňom. Fúha, ale nejak nám nakladá, radšej idem preč, alebo... On nás ešte zabije, what? No poď! Vidíte, koľko mu chýbalo? Mu chýbal milimeter proste. Proste viking, čo vám poviem. Ale... Vyhrávame, máme cez 1000. No, už nemáme cez 1000, a za chvíľku budeme mať... Teraz máme 1000. Skore. Myslím, že sa hrá do 1200, či? Neviem teraz. A ne, musíme dať 4 killy, musíme dať ešte 4 killy teraz. Musíme zabiť ich troch. Dobre, teraz sme jeden dali už.
to jedna sa tu poničíme a... Musíme dať, tak myslím, ešte dva killy, ne? A tu to oživuje. Oni ho oživili. Tak ešte, poď. Dáme ho. Ty kam utíkáš? Poď sem. Poď. Za cisára, samurajov a poď. Dobre. Takže ešte týchto, čo tu nabehli, musíme dať. Dobre, ďalší kill. A ešte tohto by sme mohli nejak rozsekať. Ďalší kill. A ešte jeden. Ešte jedného treba dať. A sme vyhrali. Dali sme triple kill. Wow. Ale musíme nájsť posledného nepriateľa. Posledného hýra. On ho oživuje. Tu nemôžeme to pustiť. Takže sme ho sekli. Úžasné. A teraz ho tu dosekáme. Dobre. Dali sme last kill. Sme zabili posledného, takže sme vyhrali. Posledného hýra sme dali my. Wow. Vidíme štatistiky. Dali sme 10 killov a... Koľko to bolo? 4 umrtí alebo 5 umrtí? To je v pohodičke. To je tak KDčko 2, hej. Čiže dosť v pohode. 10 kg sme dali. Dostali sme nejakú odmenu, nejaký shield, hej. Nejaký štít sme dostali a nejaký symbol sa nám odomkol. Takže, hej, 5 umrtí sme mali, okej. Okay. No takže toto je náš loot a my do ďalšieho meču už nejdeme. Ideme si ukázať... Deploy to jet, nič. Takže ideme si ukázať ďalší mod a to sa volá Brawl. Takže tu máme 2v2 Brawl a ideme si ukázať zase aj tento mod. Takže 4v4 sme videli, ako prebieha. Je to celkom taká klasická moba. Nie, že by som povedal, že to je nuda, hej. A tak dá sa, hej. Ako grafika všetko vyzerá celkom v pohodičke, takže dá sa. Toto som nechcel dať. Report. Takže Sucked Hero, takže dám si našho Kenseya. Ready? Takže je tu prvý round z 5. Proti nám ide nejaký, teraz neviem, či to je viking alebo rytier. Vyzerá tak dosť divne. Tak ja sa tuto obídem a idem po hradbách za našim spojencom. A možno keď budeme spolu, tak budeme nejako silnejší. Takže toto je náš spojenec a to je nepriateľ, ktorý trošku sme chceli prekvapiť, ale očividne to ne... My sme tu teraz zaseknutí o stenu. Takže to teraz nás asi zabije úplne. Áno, to sa dá očakať. Nejaký rytier to bol. Takže náš spojenec je teraz sám proti dvom. Lebo sme to úplne vyfailili, toto PvP. Ale vidíme, že ten náš spojenec je nejaký dosť skúsený, ako. Teraz sa odchádza, si ho obchádza. Ale dáva damage, ten triafa sa, akurát má dosť malo HP. Jedenkrát ho hitnú je po ňom. A, on umrel. Lebo on má ten ošep nejaký jedovatý, alebo niečo takéto. Takže ešte tohto keď dá a nenechá sa hitnúť a tak je po ňom. Pome s tým oštepom. Dúfam, že nám to vyhráš. Ó, my sme vyhrali. Tyba, ten náš spojenec je úžasný. On sám vyhral. To musíme ho napísať. Nice. Dobre, takže teraz skúsime asi bojovať, alebo ideme za našim spojencom. Pojdeme za našim spojencom, alebo... Ja, počkáme tuto. Skúsim ho shodiť dole. No, poď. Čakaj, ja ťa tam shodím do tej priekopy. Však on nás skôr tam nejak shodí. Nech ho tam tak blízko, však nás shodíš.
ty vole, tak toto sme vyfailili zasa. Ale má aspoň málo HP, má málo HP aspoň tento. To je taký napínavý fight toto. Takže on umrel, to je úžasné. A tohto ešte by mohol dať, ktorého sme načali, lebo on má fakt minimum HP. Je jedenkrát to nechal hitnúť aj po ňom. Jeden poriadny úder je po ňom. Hej, ako som povedal, jeden poriadny úder je po ňom. Takže tu sme zase vyhrali. Takže 2-0 vyhrávame. Teraz neviem, teraz skúsim ísť taktickejšie na ňo. A seknem ho. A dobre, to sa podarilo. Dobre, a toto bol trošku mis. Skúsme zasa hitnúť. A, podaril sa. Ty vole, dobre, sme ho dali. Aha, dobre, a on teraz sa nejak sa nahneval, hej, a ide na nás. A absolútne sa mi ho nedarí teraz blokovať, som chcel povedať. A zasa nás dal, ako my furt failíme. Ale má dosť málo HP, takže ak ten náš... Aha, toho nášho spojenca zabili? OK. Takže poďme na to. Zase trošku taktickejšie skúsime. Tohoto rytiera, aby sme mohli nejako dať. A zatiaľ on nás dáva, ako my jeho. Trošku krývame. On nás hodil z hradby. Vole. Tak toto bol úplný fail. Ale náš spojenec sa zabil, takže ešte stále 1v1. Stále to môžeme vyhrať. My sme nedali ešte ani jeden kill, ne? My sme prehrali, ty vole. Takže teraz bude 2v2. My to môžeme ešte stále prehrať teraz. Toto keď teraz prehrajeme, tak sme prehrali. A to nedopustím, hej. Takže... ideme na ňo úplne celou našou silou, to si úplne rozsekáme. Ale bráni sa ako. A akorát nemáme už energie... Zhodíme ho. Poď, zhoď ho z tej... Bože, nevieš ho tam dotlačiť do tej hradby? Tyba, tak ideme preč. My sme chceli zhodiť z tých hradieb, ale proste nenechal sa. Ideme preč nejak. Fúha, on nás nejak naháňa. Poď preč od neho hlavne. Oni nám zabili spojenca, takže sme sami proti dvom. Poď, daj ho. Poď. Abo, čo sa dostalo? Ja vlastne ne. My sme vyhrávali, ja som si to pomýlil. A oni ho teraz oživili. Takže my to ešte stále my to prehrajeme teraz asi. Musím sa stiahnuť. No, poď. Mohli by sme toho rytiera nejak dať. Ne, on nás dá. My sme to dali! My sme dali finálny kill. Áno, takže sme vyhrali. Dali sme si... dva killy sme si dali dokonca. A 4 umrtia. To je v pohode, to je kadečko 0,5, hej. Na to, ako sme to failili. Takže vidíme tu odmeny, ktoré sme dostali a podobne. Takže next match už asi nejdeme a idem quit tú world map. A rovno už aj do menu. Takže keby som chcel zhrnúť túto hru, tak je to vlastne taká moba, ktorá, neviem, podľa mňa neprináša nejak nič moc nové, prevratné, hej. Niekoho to môže baviť, ale mňa by to
dlhodobého hľadiska pravdepodobne nebavilo a určite by som za ňu nedal 60 eur, či koľko si pýtajú, hej. Je to vlastne, neviem, keby som chcel mobu, tak pôjdem už asi na kvalitnú mobu, hej, ako je Dota alebo podobne. A alebo keď chcem mať z prvej osoby, ne z prvej, z tretej osoby mobu, tak ty vole pôjdem na Smite alebo Paragon alebo ja neviem čo. Ale čo je vlastne zadarmo, hej, a dostanete tam podobnú mechaniku hry, akurát v inom prostredí to je a na inom engine a s inou grafikou, hej. Takže toto je moje vyjadrenie, hej. Ja by som si to nekúpil, lebo mňa by to nebavilo z dlhodobého hľadiska. Takže ja nehovorím, že to je zlé, hej. Niekoho to môže baviť, takáto moba, ale není to nič prevratné podľa mňa a mňa osobne, ako som hovoril, by ma to nebavilo dlho. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie týchto prvých dojmov na túto hru. Ak sa vám páčili, tak zanechajte like, komentár a odber na tomto channeli. Ja sa s vami lúčim. Sayonara.